Ahojte, prajem vám krásny deň a vítam vás pri tomto novom videu. V tomto videu sa pozrieme na Miroslavu, pretože ja tu mám streamy, nie že nestihla, ale to sa nedá dopozerať úplne všetko, pretože toľko tupela, čo tam Miroslava predviedla, to svet nevidel. Každopádne tupelo Miroslava si vytvorila rozprávku, že vraj jej policajti vykopli dvere, pretože stratila kľúče. Potom samozrejme povedala, že otvorili jej správca, ale už len to, že ju napadla takáto blbosť, je ukážka toho zúfalstva, že už nevie ako zaujať a jednoducho vymyslí si čokoľvek, len aby proste niečím zaujala. Proste potrebuje nejaký wow efekt mať okolo seba. No lenže ľudia jej to nezožrali, tak potom urobila bobcov z ľudí, ale ani to jej nevyšlo, pretože je natoľko tupá, že jednoducho už keď si niečo takéto vymyslí, tak by mohla vedieť, že to nebude fungovať a že jednoducho potom z tých ľudí bobcov nemôže robiť. Ale tupelu Miroslave to nevysvetlíš, takže čo už s tým? S tým už asi nič neurobíme. Navyše Miroslava nám dnes ráno ukázala svoju tuposť a ukázala nám svojho kamaráta, boyfrienda, alebo možno budúceho boyfrienda aj s jeho telefónnym číslom a potom nech nehovorí, že niekto to dal von, keď to nie je pravda, pretože sama to prepálila opäť. Ja vám to dám niekde asi do polovice videa, tam som si urobila moje analogové poznámky, čiže niekde v polke videa to budete mať, alebo možno na konci, ešte si nie som úplne istá. S tým, že potom Miroslava išla spať údajne k svojmu boyfriendovi. Aby mohla spať u chlapa, potrebuje orfy. Má Miroslava orfy? Dobrá otázka. A ak má, koľkáte orfy? A koľko ich má súbežne spolu, ak vlastne doteraz bola s jedným chlapom a zrazu je s druhým? Čiže nemá náhodou zase súbežne dve orfy? Čo sa mimochodom v Egypte nesmie. Tiež Miroslava vlastne hovorila, respektíve sa tak koluje po internete, že Miroslava by sa mala sťahovať. To bolo, tuším, informácia z nedele. Keďže sa ku mne táto informácia dostala, ja som si to išla overiť. Ako si to najľahšie overíte? No zoberiete budovu, kde Miroslava býva, a vyhľadáte si to na Google, s tým, že potom vám to vyhodí realitné portály, ktoré sú v Egypte a tam si krásne viete aj podľa budovy vyhľadať, či tam nejaké apartmány, respektíve byty sú na prenájom. Čuduj sa svete, nejaký byt, ktorý je extrémne podobný tomu Miroslavínmu, je tam pridaný 2 dní dozadu. Môžete si to kľudne tiež dohľadať presne takisto, ako som si to dohľadala ja. To znamená, dajte si do Google Hurghada, prenájom bytu v tej budove, dajte si potom realitné portály, ktoré tam sú. Sú tam aj nejaké facebookové stránky. Ja som to tuším našla aj tam 2 dní dozadu pridané. Takže Miroslava sa bude sťahovať. Náhoda? Kto vie? Ale k tomu sa tiež ešte dostaneme, pretože Miroslava celý čas tvrdila, že sa nebude sťahovať. To bolo. Čo bolo, to už nie je. Ako Miroslava hovorí, to je minulosť, to neriešime. OK, tiež Miroslava si založila YouTube kanál a myslí si, že nikto nebude môcť použiť jej streamy, pretože bude mať YouTube kanál. Neviem, kde k tomuto prišla, ale nechajte ju pridať na ten YouTube niekoľko tých jej streamov a ukážte jej potom, ako rýchlo jej YouTube dokáže zhodiť. Respektíve jej to ani nikto nemusí ukazovať. Už len tým, že tam pridá tie streamy, ktoré nebudú podľa pravidiel YouTube, tak YouTube jej to zhodí sám, ten účet. Tam to nebude treba ani len nahlasovať. To je na tomto najlepšie, že jej to bude zhadzovať sám YouTube. A ak si myslí, že dosiahne monetizáciu, mimochodom Miroslava nevie, čo znamená monetizácia, lebo povedala, že YouTube nebude mať na streamovanie, tak nedosiahne, pretože YouTube má veľmi prísne podmienky toho, čo sa uploadovania týka. Miroslava s jej slovníkom, s jej správaním, s jej vystupovaním a s jej streamami
na YouTube nevydrží veľmi dlho. Jednoducho, v momente, keď tie streamy zverejní, YouTube to zhodí. A že nemôže použiť nikto iný na YouTube jej streamy, neviem, kde kto to prišla, pokiaľ to bude použité v rámci formátu Fair Use, to znamená 20% prevzatého kontentu, 80% vlastného kontentu, streamy môže využiť ktokoľvek, dokonca ju ani nemusí označiť v popise videa. Jednoducho Miroslava nevie. Ale nechajte ju v tom, že všetko bude tak, ako si to ona predstavuje a že nikto už nebude môcť používať jej streamy. Kľudne ju v tom nechajte. Tiež si myslí, že ten restreamovací kanál Markéta, alebo tak nejako sa to volá, že je to Jacob. Nie je to Jacob. S tým, že Markéta je, myslím, že ona bola predtým na TikToku ako Janinka, alebo tak nejak. A niečo sa mi marí, že nejaká Janinka bola jeden čas Miroslavina kamoška. No, neviem, či je to tá istá, ale viem, že tento kanál má pod sebou nejaká Janinka, alebo Janina, alebo nejako tak sa to volá. Čiže nie je Miroslava, sklamem ťa, nie je to Jacob, je to niekto iný. Mám taký pocit, že som ju aj nedávno videla v komentároch Janina. Musela by som vidieť ešte raz ten stream, ale už to nepamätám. A to, že Miroslava v nedeľu po obede hovorí, ja sa nesťahujem, a v pondelok ráno zapne stream a povie, ja sa sťahujem. Tomu si asi povieme niečo bližšie zajtra, ale v rámci tohto streamu Miroslava prepálila svojho boyfrienda, potenciálneho boyfrienda, kamaráta. Mal by to byť tento, s tým, že ukázala jeho telefónne číslo a vy ste mi to poslali šikovno do správy na Instagrame, takže ja vám za to veľmi pekne ďakujem. Vy viete, kto ste to boli a ja som vám za to veľmi vďačná. Takisto ste mi hneď doposlali aj jeho Instagram. Ja vám ho sem dám, ale začiernim úplne všetko, pretože Miroslava si ho ešte nestihla ani uložiť. To znamená, že ešte to nie je jej habibi, ešte to nie je jej baby, ešte to nie je jej babe, ešte ho nelúbi, takže ešte to nič neznamená. Jednoducho Miroslava, kým nemá číslo uložené, tak asi to nie je ešte také vážne. Ono to začne byť asi vážne vtedy, keď začne tým svojim kamoškám, ktoré má na WhatsAppovej skupine, rozposielať jeho telefónne číslo, že keby náhodou sa niečo dialo, že neodpovedá, tak mu majú písať. A vlastne to už urobila s tým Bagrom, alebo ako sa volal, s tým, s ktorým bola v januári. No a každopádne to, že Miroslava je tupelo a teraz nemôže povedať, že niekto dal jeho číslo von, keď to urobila ona sama. Síce to bolo omylom, ale ľudia sú šikovní a screenshotnú to, takže je to zase len jej chyba. Chcela sa pochváliť s niečím, lebo ona sa potrebuje pochváliť, lenže jej nedocvaklo to, že ten istý telefón, na ktorom chce sa niečím pochváliť, na ten jej chodia správy a ona nikdy nevie, kedy jej tie správy prídu. Keby si dávala aspoň pozor a nemala vyskakovacie pop-upy, čo sa dá mimochodom vypnúť, tie upozornenia, minimálne na dobu toho streamu a potom to zapnúť. Lenže to by Miroslava nemohla byť v kontakte so svojimi habibákmi a jednoducho to by bola katastrofa. Ako by hľadala novú posteľ, do ktorej skočí? Ťažko povedať. No a myslím si, že týmto by som to aj ukončila a veľmi rada by som vám poďakovala za to, že ste dopozerali video až sem. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. Napíšte mi komentár, čo si myslíte, či je to jej nový habibák, čo si myslíte o tom, že by sa mala sťahovať. A ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Prajem vám ešte pekný zbytok dňa. Pa, pa!